Rozhovor vysielame aj v televízii Slovensko. Zapnite si ju u svojho operátora. Dobrý deň, vážení diváci. Vítajte pri ďalšom exkluzívnom rozhovore, kde sa nevyhýbame otázkam, ktoré sú možno nepríjemné, ale zásadné dôležité. Dnes sa budeme rozprávať o niečom, čo sa týka nás všetkých. No prebieha to potichu, často bez výstrelu, bez titulkov a predsa možno už v plnom rozsahu. Prebieha už tretia svetová vojna, len nie v takej podobe, akú poznáme z minulosti. Vojenské ponorky Spojených štátov amerických sa objavujú na miestach, kde ešte pred pár mesiacmi neboli. Rusko mlčí, no sleduje. Čína tlačí ekonomicky. A my, Slovensko, sme pripravení čeliť realite 21. storočia, kde vojna neznamená tanky na hraniciach, ale sabotáže, kyberútoky a boj o vedomie ľudí. Mojím hosťom je človek, ktorý má k tejto téme veľa čo povedať. Generál vo výslužbe, doktor Jozef Viktorín. Dnes sa spolu pozrieme na to, ako čítať vyslanie amerických ponoriek prezidenta Trumpa, prečo môže byť Slovensko mäkkým cieľom a či už náhodou nie sme súčasťou konfliktu veľmocí, ktorý sa nikdy oficiálne nevyhlásil. Vítajte, pán generál. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dobrý deň a ďakujem, že ste prijali naše pozvanie a ďakujem, že ste s nami. Začnem v podstate jednoduchou, ale komplexnou otázkou, čo presne znamená pojem hybridný konflikt. Tam si musíme predstaviť, že to je súbor nejakých opatrení, fóriem nevojenského charakteru, ktorý zahrňa ostatné iné oblasti, kde v podstate štát, ktorý chce vyvolať hybridný konflikt, má nejaký cieľ, ktorý chce dosiahnuť v nejakej organizácii, v nejakom štáte, v inej krajine a využíva všetky tieto prostriedky na to, aby ten subjekt nátlaku podľahol tomu jeho nátlaku k tomu, aby si on mohol splniť ten svoj cieľ. Čiže tu sa nebavíme o tom, že sa všade je hybridný konflikt, neznamená, že sa niekde strieľa, že sú niekde zbrane, že vidíme niekde vojakov, práve naopak. Sú to záležitosti, ktoré sa prejavujú v ekonomike, ktoré sú nátlakové, ktoré sa prejavujú v oblasti energetiky. Vidíme to teraz napríklad, nejakým spôsobom aj činnosť v podstate Európskej komisie, Európskej únie v súvislosti s odstrihnutím a tlačením na Slovensko môžeme nazvať súčasťou tzv. Hybridného pôsobenia na jednotlivé štáty Európskej únie, aj keď sme súčasťou tohto paktu. Lebo áno, neberú sa v úvahu národné záujmy, ale berú sa záujmy daného štátu, ktorý tento nátlak vytvára. Čiže áno, je to súhrn, respektíve komplex opatrení, ktoré zahrňajú tieto kroky jednotlivé. A mňa oprávňujú k tomu, že ja mám nejaký cieľ, ja ho chcem u vás dosiahnuť. Viem, že keby som vás o to požiadal, tak ma odmietnete, nebudete som vám rozprávať, tak vytvorím si ten priestor na to, aby som postupnými krokmi sa dostal k tomu, aby som ten svoj cieľ naplnil, respektíve, aby som aspoň z časti zrealizoval a zneistil vašu pozíciu v nejakom priestore, v ktorom sa nachádzate. Toto sa generálne týka aj takýchto tých pôsobení v jednotlivých štátov, keď sa vytvára nejaký hybridný nátlak. Čiže podľa vás už tento hybridný konflikt ako keby prebieha, sú to kyberútoky, manipulácia médií, sabotáže, ekonomické nátlaky a tak ďalej. Ako čítate situáciu, čo sa týka veľmocí Spojených štátov amerických, Rusko a Čína? Tu sa musím vrátiť do tých záležitostí, že zatiaľ zbrane neprehovorili v súvislosti s týmto trianglom, týmto trojuholníkom, ktorý si povedal štátov. Medzi nimi, myslím. Ale hybridné konflikty a rôzne dezinformačné kampane, rôzne záležitosti nevojenského charakteru prebiehajú či medzi Čínou a Spojenými štátmi a Ruskom a Spojenými štátmi. To sú v podstate na dennom, a to môžeme povedať, že to sú desiatky denne. Nebudem ich menovať, lebo to neviem ani vymenovať, to vidíme len v niektorých prípadoch podľa reakcií jednotlivých vlád a ich predstaviteľov, tých lídrov, že aha, jednalo sa o nejaký konflikt, ktorý bol skrytý, ale tá vláda ho začala komentovať, že toto si neželáme a toto vieme o tom, že ste to urobili, neželáme si to a keď budete takto postupovať, my budeme urobiť niečo iné. Samozrejme, netreba si robiť ilúziu, že robia iba Spojené štáty tieto hybridné útoky alebo takéto dezinformačné kampane smerom k Rusku, k Číne, je to aj naopak. Je to boj o tom, kto bude pánom teritória, svojím spôsobom sú to veľmoci. Bavme sa o tom, že sú to veľmoci, každý má svoje priority. A dohodnúť sa na tom, že tieto moje priority budú v tomto priestore, toto je ten hlavný problém dneska, v tomto priestore, Spojených štáty chcú určite viacej a chcú zahrnúť do toho svojho teritória aj vplyv na Čínu, samozrejme vplyv na Rusko. A bavíme sa o nerastných surovinách teraz, bavíme sa o ekonomike, bavíme sa o tom, čo dneska Amerike chýba. A západu vôbec. Čiže z tohto pohľadu pozerám sa na ten konflikt celku hybridný konflikt, dezinformačný a
kybernetické rôzne útoky z pohľadu takého, ani takého, by som povedal, profesionálneho racionalizmu, že áno, nič iné nemôžeme ani očakávať v tejto dobe, zatiaľ, čo je dobré. Alebo keď neprehovoria zbrane, zatiaľ ešte samozrejme cesta a spôsob, akým spôsobom rokovať a dostať sa do pozície také, že dobre, OK. Tak na tejto čiare sa stretneme a tuto sa porozprávame o tom, že ako to pôjde ďalej a akým spôsobom sa urovnajú niektoré situácie, ktoré sú vo svete. Zoberme si dneska Ukrajina-Rusko konflikt, ktorý prebieha. A ja stále tvrdím, že určite ho Ukrajina nevyrieši. Určite ho nevyrieši Európska únia. Určite ho nevyrieši ten najväčší zodpovedný členský štát Európy, alebo štát pochádzajúci z Európy Veľká Británia, ktorá nese celú ťarchu ukrajinského konfliktu na svojich chrbtoch. To ešte predchádzajúci prezident Biden prezradil, možno povedal viacej, než chcel. Čiže to vidíme v týchto procesoch v plnom rozsahu. Pozrime sa, čo sa deje na Blízkom východe. Pozrime sa predchádzajúci konflikt a bombardovanie iránskych jadrových zariadení. Pozrime sa, čo sa deje medzi Izraelom a Palestínou. Ešte súbežné záležitosti prebiehajú. Mohol by som pokračovať v týchto tzv. Lokálnych konfliktoch, ktoré samozrejme zasahujú z hľadiska bezpečnosti tú globálnu bezpečnosť celosvetovom meritku. A tieto záležitosti budú rozhodovať o tom, aký ten výsledok bude len mocnosti. A oni sa musia na to nejaké mocnosti, bavíme sa o Číne, Rusku a Spojených štátoch. Samozrejme, že do tohto tohto košíka, keď to takto poviem, by chcela vstúpať Európska únia, ale žiaľ Bohu vidíme také, by som povedal, nesystémové kroky, ktoré pochádzajú z Európskej únie, ktoré poškodzujú jednotlivé členské štáty a ktoré nevplývajú reálne a aktívne na tú globálnu bezpečnosť z pohľadu toho, čo Európania potrebujú. Aby sme uzavreli tému, čo sa týka hybridnej vojny, je podľa vás hybridná vojna náhradou konvenčného konfliktu? Áno, je to jedna z ciest, jedna z metód, akým spôsobom uskutočňovať a, jak som povedal na začiatku, presadzovať svoje vlastné ciele. Lebo viete, dneska stojí ten náboj veľa peňazí. Hybridná operácia sa dá pripraviť pomerne za lacné prostriedky, máte na to vyčlenené nejaké štruktúry, máte na to vyčlenené nejaké persony, ktoré v podstate máte na to nejaké prostriedky technického charakteru, ktorými viete vyvolať nejaký tlak na tie štáty, ako som spomínal v úvode. A viete to korigovať cez nejakého operačného centra, že nemusíte sa nachádzať v epicentre samotnej hybridného konfliktu. Znamená, že viete to nejakým spôsobom ovplyvňovať zvonku, by som to povedal. Z tohto pohľadu je to, jak som spomínal, lacnejšie, efektívnejšie a bezpečnejšie aj z pohľadu života ľudí. V každom prípade netvrdím, a nechcem to povedať, a odmietam samozrejme takéto hybridné vojny, lebo to nepôsobí dobro, to nie je útok totižto na vedomie ľudí. Lebo vedomie si uvedome, to je útok na podvedomie, to je to, čo nevieme ovládať, ale čo v hybridnom konflikte je vždy na prvom mieste dostať sa do podvedomia ľudí a dostať do vášho podvedomia niečo, čo vyvoláva strach, nejakú emóciu, ktorá vás núti reagovať neprimerane a v normálnej situácii by ste tak nikdy možno nereagovali, tak ako budete reagovať, keď v tom podvedomí začnete pracovať s nejakými inými myšlienkami, ktoré sa vám tam dostanú v súvislosti s nejakým hybridným pôsobením. Čiže v podstate ako keby boj o podvedomie ľudí. Áno, asi takým spôsobom. Dobre, prejdime k vojenským signálom. Ako čítate momentálne situáciu? Čo signalizuje Trump vyslaním jadrových ponorek typu Ohio do Atlantiku a Tichomoria? Pre mňa to bolo také, by som povedal, vojensko-strategicky zlé rozhodnutie a ukázanie takú slabosť Spojených štátov. Áno, vieme všetci, že to bola reakcia na Medvedevové vyhlásenie, ktoré povedal smerom k Spojeným štátom a prezidentovi Trumpovi. A reakcia Trumpa mi práve pripomína, reakcia Spojených štátov, Trump je prezidentom Spojených štátov, mi pripomína práve tú slabosť. A to, že pri rozhodovaní nerozhodol zdravý rozum, ale rozhodla emócia. A tu už sa nebavíme o tom, že emócie budú rozhodovať, budú vyvolávať. Nebavíme sa o tom, že emócie budú vytvárať vojenský konflikt. Tam musí nastúpiť tá racionalita, tá stratégia a reakcia nejakého, by som povedal, tých vojenských krokov. Nemyslím si, že toto je dobrý konflikt. Hovoríme, môžem sa vrátiť aj historicky ku karibskej kríze, že sme veľmi tesne pred tým, aby mohla vzniknúť jadrová vojna. To povedzme si otvorené, tie dve ponorky sú vybavené tomahawkami a s dostrelom 2500 kilometrov, to už je veľký priestor a zásah. Samozrejme zase pozrieme sa na to aj z toho pohľadu, že Spojené štáty urobili niečo, čo z pohľadu tých komentárov, ktoré čítam, ktoré Rusko očakávalo,
Čiže z tohto pohľadu je tá slabosť a tá reakcia je neadekvátna. To nie je len môj názor. Som tejto záležitosti mám možnosť samozrejme aj komunikovať a je to názor aj veľa aj aktívnych dôstojníkov generálov Pentagonu, aj tí, ktorí sú už mimo vojenskej služby, že v podstate tento krok ukázal to, na čo Amerika nie je pripravená. Asi takýmto spôsobom by som povedal. Netreba si zabrať ilúziu zase na to, že... lebo áno, vidíme, že reakcia Ruska je veľmi chladná, veľmi taká, by som povedal, že by sa viedla nejaká dlhosiahla diskusia o nejakých jadrových ponorkách Spojených štátov, ktoré sa blížia k ruskému územiu. Že by bola nejaká veľká, nie je, ale sú tam nejaké náznaky, že samozrejme, že vieme o tomto kroku, vieme, že takéto niečo sa môže udiať. Sme na to pripravení a tak ďalej, a tak ďalej. Toto je nebezpečné. Sme na to pripravení. To znamená, že v prípade nejakej provokácie, ktorá sa môže uskutočniť, či už nejaký vojenský stratég alebo vojenský operatívec sa rozhodne o použití alebo vydaní skomoleného nejakého pokynu na použitie týchto rakiet, tak to môže dopadnúť veľmi, veľmi zle, lebo to už je stred mocnosti. Vojenský stred mocnosti, ktorý zasiahne celý svet, či sa nám to páči alebo nepáči, lebo ten konflikt bude mať absolútne inú dimenziu. Nebude mať lokálnu dimenziu, jak je na Ukrajine, nebude mať lokálnu dimenziu, jak vidíme na Blízkom východe, niektoré tie konflikty, ale bude mať celosvetovú dimenziu. A v tomto smere myslím si, že o toto vôbec nejde. A argumentácia prezidenta Trumpa v tomto smere, že na slova sa na slova, hovoril o Medvedevovi, musím reagovať tak, lebo slova majú veľkú váhu, je to bývalý prezident a tak ďalej, tak reagoval absolútne neadekvátne. S tým, lebo tam tuším, 3 alebo 4 krajiny dali návrh na udelenie Nobelovej ceny, ho nominovali, Kambodža naposledy bola, tuším. Že Izrael ešte, nepamätám si tie ostatné, nie je podstatné. Tak si myslím, že tým ukázal, že reálne, aj keď je proti vojne, vojnovému násiliu, zabíjaniu ľudí, tak stále rozmýšľa vojnovo. Vyslanie tých ponoriek je jednoznačným príkladom toho, že od mieru vojne je obrovská hranica a treba reálne rozmýšľať a reálne komunikovať. To, že sa nestretli, lebo to sa tie konflikty sa môžu ukončiť vtedy, keď sa stretnú tí dvaja lídri. To znamená na jednej strane Putin, na druhej strane Trump. Kedy k tomu dôjde a či, verím tomu, že áno, osobne si myslím, že áno, tak si myslím, že tá dimenzia tej globálnej bezpečnosti, celosvetovej globálnej bezpečnosti nadobudne úplne iné kontúry, než dneska vidíme. A dneska vidíme tú situáciu, o ktorej hovoríme. Osobne som o tom presvedčený. Podľa vás teda reakcia Ruska na túto kvázi eskaláciu alebo demonštráciu sily bola podľa vás aká? A ako by mali reagovať aj spojenci? Viete, áno, vrátim sa aj k spojencom. Ruská reakcia bola absolútne, by som povedal, adekvátna k tej situácii. Ukazuje sa, že tam nevznikli, že tam neprevládali emócie pri tom komentári, že prevládajú racionality, ktoré sú jasne manuálovo zdokumentované, že tie štruktúry vojenské, ktoré sú určené na odrážanie takýchto protiúderov, aby pripravené na takéto možné scenáre, lebo Rusko cvičilo, samozrejme takisto, ako reagovať na prípadný jadrový úder. To bolo nedávno to cvičenie, tuším, Grom sa volalo, Grom 2, alebo tak nejako. A z tohto pohľadu... Grom 20. Áno, tak, pardon. Takže z tohto pohľadu, takže si nerobme zase ilúzie, že na takýto scenár Rusko pripravené nie je, ale prečo by malo o tom hovoriť? Prečo by malo o tom hovoriť a hovoriť, že aké budú naše kroky? Lebo samozrejme, že nebolo by to strategické. Tá vojenská skúsenosť, ktorú Rusko má, respektíve bývalý sovietský zväz mal, sa pretavovala aj do súčasných tých schopností, ktoré ruské ozbrojené sily majú. To treba povedať jasne a zreteľne. Myslím si, že s tým musia počítať a predpokladám, že aj triezví analytici, ktorí sú v Pentagone a pripravujú možnosti dopadov aj toho rozhodnutia Trumpového s tými ponorkami, ktoré dostáva na stôl a tieto informácie, keď mu hovoria jeho poradcovia, triezví analytici, myslím, že jasne a zreteľne upozorňujú na tie dopady, ktoré by mohli spôsobiť Spojeným štátom veľmi, veľmi veľké problémy z pohľadu tej existencii, keď sa bavíme o jadrovom konflikte. A ako majú reagovať spojenci? No, nemyslím si, že v tomto smere reakcia spojencov je spojencov. Budem sa baviť a budem to vymedzovať. Reakcia členských krajín NATO
že by bola adekvátna tomu konfliktu, respektíve tej situácii, ktorú dneska vidíme, že jadrové ponorky idú smerom s tým hraniciam, alebo respektíve sa nachádzajú niekde v nejakej blízkosti. To je jeden prvý moment. Severoatlantická aliancia ako celok a pod vedením nového generálneho tajomníka s tými výzvami, že keď Rusko zaútočí na niektorú krajinu, bude cítiť, ako silná tá aliancia je, no tak myslím si, že niektoré veci treba tiež povedať otvorené a tá aliancia taká silná nie je pripravená na ten konflikt s Ruskom v takom meritku, o akom je to prezentované generálnym tajomníkom. Treba si povedať, že aliancia až jednotlivé členské štáty podporou Ukrajiny stratili strašne veľa svojich kapacít vojenských. Stratili strašne veľa vojenských prostriedkov. A to nahradenie, tá modernizácia, to je proces. To viete, to nejdete do obchodu, že dneska si kúpim čerstvý chleba, zajtra si idem kúpiť znova, lebo pekári ho upečú. Ten výrobok, ten tank, to bojové vozidlo, to lietadlo vojenské, tá stíhačka sa musí vyrobiť. A to netrvá 24 hodín. Čiže z tohto pohľadu si myslím, že vstupovanie, a preto bola taká chladná reakcia na tie kroky Spojených štátov, nebola v podstate, aspoň ja som nezachytil nejakú veľkú reakciu, skôr naopak. Pár generálov, čo ma prekvapilo, nemeckých generálov sa vyjadrilo, že s Ruskom treba sa baviť silou a takým spôsobom to znamená, že sa nechali sa politicky zlákať do politického tábora, alebo nepredpokladám, že takúto záležitosť bude hovoriť šéf inšpekcie Bundeswehru, to v podstate, keď si zoberieme, to je prvý vojak. To je prvý vojak načelník generálneho štábu, aby sa vyjadroval lebo toto je politická záležitosť. On k tomu rozhodnutie dávať nebude. Bude rozhodovať Bundestag, bude rozhodovať nemecká vláda a tak ďalej, keď hovorím o tomto príklade. Čiže tu vidíme tie prvky také, by som povedal, takého vyvolania toho možno strachu a obav na druhej strane, že generáli hovoria o tom, že bude vojna. Generáli hovoria o tom, že treba viesť vojnu, treba poraziť Rusko, treba viesť s ním otvorenú bojovú činnosť a tak ďalej. Toto je jedna z tých prvých začiatkov takých tých hybridných konfliktov, ktoré začínajú proste dostať sa do toho podvedomia a rozsievať tam také myšlienky, ktoré zo začiatku odvrnete, zasmiejete sa možno nad nimi, ale v tom ďalšom momente, keď sa to opakuje, viete, keď to máte, sa povedá, že nie dennodenne, ale každý druhý deň, potom už každý deň a tak ďalej, v nejakej malej správe v televízii. Začnete tomu veriť. Začnete sa nad tým zamýšľať, že to tak môže byť, lebo však to povedal generál. Však to povedal taký funkcionár. Ale nevidíte tam nikde politika. A toto ma zarazilo z hľadiska Nemecka, teraz o tom príklade, že preboha živo, však tam máte politikov svojich, však prečo to ty nepovedal, prečo to nepovie Merz, prečo to nepovie šéf Bundestagu a tak ďalej, prečo to nepovie ten jeho koaličný partner. Lebo tu sa bavíme o politickom rozhodnutí, lebo vlády budú rozhodovať a vyvolávať vojenské konflikty. A tí vojaci, žiaľ Bohu, budú do toho nasadení, lebo sú vojaci a plnia tie pokyny, ktoré im vyplývajú z tých zákonov. Čiže toto je tiež dôležité asi povedať a tiež na to nejakým spôsobom upozorniť. Čiže je najhoršie, keď sa ukáže, že sa bavíme o hybridných útokoch, príklad na Slovensko, a nevidíme za tým, že to môže byť oficiálna politika daného štátu. Že to môže byť oficiálna politika nie nejakej skupiny diverzantské alebo nejaké také, ale oficiálna politika štátu skrytá, ktorá nie je publikovaná aj v nejakej stratégii utajenej, ale ako hovorím, každý ten štát má záujem, nejaký ekonomický, nejaký politický, nejaký iný svojím spôsobom a netreba chodiť ďaleko. Posledný prípad, o ktorom sme sa bavili, ktorý bol v médiách. Áno, k tomu sa dostaneme. Dobre, ja len poslednú podotázku k tejto téme. Ako vnímate, alebo respektíve zaregistrovali ste nejaké reakcie na túto eskaláciu zo strany Číny? Ja si myslím, že tá Čína, a súhlasím s tým názorom, čítal som taký veľmi zaujímavý artikel, to bolo, neviem, že to bolo v britských médiách. Nejaký expert sa na tým zaoberal, nepamätám si, nie je podstatné. Podstatná záležitosť, to podstatná myšlienka, že 3. svetová vojna ešte nezačala, Čína ju už vyhrala v súvislosti so Spojenými štátmi. Čiže to je tá odpoveď na tú vašu otázku. Asi by som to využil toto, lebo s tým súhlasím samozrejme. Lebo vidíme, že clá, ktoré sú ekonomický nátlak na jednotlivé štáty, ktoré robia Spojené štáty alebo prezident Spojených štátov, ono nemá ten taký účinok. Nemá ten taký účinok, si oni sami predstavovali od toho. Možno v niektorých momentoch, keď to zoberieme po oblastiach, keď zoberieme 5% HDP na zbrojenie, samozrejme to bude veľmi silná ekonomická injekcia pre Spojené štáty. To si povedzme otvorene. My všetci budeme klačať na kolenách a Spojené štáty budú dostávať od nás peniaze. Za to, čo budú vyrábať a nám, v úvodzovkách, nám, Európanom dodávať. Čiže v tomto smere áno.
Ale tie 100%, 120, 130, to je hra s číslami, ktorá svojím spôsobom ekonomicky môžu Spojené štáty v krátkej budúcnosti položiť úplne na kolena. Z pohľadu vzťahov z Číny, Čína, Spojené štáty a tak ďalej. Keď prídete do Ameriky, no tak ťažko poviete, že tu nie sú Číňania, alebo Číňania neovládajú niektoré mesta. Chinatowny existujú a tí v podstate rozhodujú, akým spôsobom tá Amerika funguje svojím spôsobom. Takže netreba sa báť tej pravdy a myslím si, ani Američania sa nemôžu báť a musia si ju povedať otvorene a pozrieť sa do zrkadla, že však už my v tomto našom štáte sú aj iné národnosti, ktoré rozhodujú o tom, akým smerom sa budeme vyvíjať. Asi tak. Ďakujem. Poďme teda na Slovensko. Mám tu zaujímavú štatistiku. Slovensko je medzi top 5 cieľmi dezinformácií v Európe. 60% Slovákov nerozozná deepfake alebo manipulované video. Sme pripravení na kyberútoky, naratívne vojny a útoky na infraštruktúru? A máme nejakú bezpečnostnú stratégiu? Myslím si, začnem odzadu. Bezpečnostnú stratégiu myslím, že máme. Poviem o tom nie, že myslím. Viem, že máme bezpečnostnú stratégiu, ktorá sa zaoberá kybernetickými útokmi. Samozrejme je to veľmi dôležitá súčasť. Myslím si, že je spracovaná v celku na slušnej úrovni, ale v každom prípade nedostačujúco na súčasné a aktuálne podmienky. Viete, to je živý proces. Vy spravíte síce stratégiu, nejaký papier, nejaké kroky, ktorý platí pondelok, ale útorok už nemusí, lebo to kyberprostredie a tie rôzne skupiny, ktoré tam pôsobia, alebo rôzne štáty, ktoré realizujú svoju stratégiu, cez nejaké nasadené osoby a tak ďalej, alebo cez nejaké iné prostriedky sa vyvíjajú veľmi rýchlo a v čase. To znamená, že vy pripravíte a zoberte si proces, stratégie. Niekto musí napísať, niekto musí spripomienkovať v rámci medzirezortného pripomienkového konania, to je jedno, či otvorené alebo utajené. Musí to ísť na Bezpečnostnú radu vlády, musí to vláda schváliť, je to do Národnej rady. A tento proces, keď si zoberieme, keď bude zrýchlený, stále sa bavíme minimálne o 3 mesiacoch z mojich skúseností. Čiže kde sa nachádzame? My nepotrebujeme, samozrejme potrebujeme nejaký papier, nejaký základ, ktorý rieši systémové otázky v súvislosti s našou reakciou, to je jedna vec, ale na druhej strane my musíme byť pripravení reagovať okamžite. To znamená, že operatívne vytvorené centra, ktoré sa zaoberajú kybernetickými útokmi, ktoré máme, ale či pracujú do akej miery, neviem to posúdiť dneska. Myslím si, že v období nejakom tom, ktorom sa viem vyjadriť, myslím si, že tie kybernetické útoky neboli tak také denné, na dennej báze, ako sú v súčasnom období. Čiže v tomto smere som skôr skeptický v súčasnom období. A to, že sme medzi 5, ja sa pýtam, je to dobrá štatistika, dobré číslo, ale čísla sú preto, aby sme vedeli o nich diskutovať a vedeli ich možno aj spochybniť. Ja sa pýtam, že keď je Slovensko medzi 5 top krajinami, ja sa pýtam, že kto robí tie kybernetické útoky. Lebo ja nesúhlasím s tým, že to robia len Rusi. Nerobia to napríklad Briti? Nerobia to, ja budem otvorený, nerobia to napríklad Spojené štáty, nerobia to napríklad Francúzi. Prečo? No, samozrejme, koloniálna politika 21. storočia sa dneska, aspoň ja ho vnímam, lebo je to koloniálna politika, lebo tieto štáty to majú DNA, pokračuje rôznymi tými prostriedkami, ktoré oni využívajú k tomu, aby dokázali presadiť tie svoje záujmy aj na teritoriu Slovenskej republiky. Aj vzhľadom k tomu, že Slovenská republika je v strede Európy, nie na východe. A hovorím, že tí, čo sme chodili na zeměpis, tak vieme, že Slovensko je v strednej Európe. Aj Československo bolo v strednej Európe. Nebolo na východe, bolo na západe, bolo v strednej Európe. A kde sa chceme z hľadiska hodnot my prikloniť, to už je na nás a garnitúre politické, ktorá vykonáva tú dennú politiku po voľbách, keď dostane nejaký hlas. Čiže z tohto pohľadu ja chcem povedať, že nie sme do takej miery pripravení a odolní aj na útoky kybernetického charakteru od vlastných spojencov a tzv. Partnerov. Lebo viete, keď si zoberiete ten posledný prípad, ktorý bol medializovaný, tak sa ukazuje, že komu môžete veriť. Lebo dneska niekto povie, že máme tu kopu ruských špionov. Ja hovorím, ale máme tu kopu britských špionov. Máme tu kopu francúzskych špionov, máme tu kopu amerických špionov. A ja to hovorím v tej vulgárnej, profesionálnej reči, že špioni. Sú to ľudia, ktorí sú s nejakým krytím diplomatickým, ktorí sa pohybujú a zbierajú nejaké informácie, ktoré na niečo slúžia. A tieto informácie sú potom využité v analytických centrách v ich domovských štátoch. A na základe toho sa vytvárajú nejaké stratégie pôsobenia, treba na Slovensko. Čiže toto treba vidieť v celom komplexe z tohto pohľadu. A my nemôžeme oddelovať jednu stranu od druhej. To znamená, že iba sú tu ruskí špioni, alebo sú tu iba ruskí agenti, ale nie sú tu také, sú tu agenti, hovoríme si otvorene, to poviem.
Máme tu veľa diplomatických zastúpení. Každé diplomatické zastúpenie je práve na to, aby zbieralo informácie. Teraz je otázka, či z verejných zdrojov, z neverejných zdrojov, zo spoločenských aktivít, vlastných rozhovorov a na základe toho robilo nejaký záver a posielalo tieto informácie domov. Čiže pýtam sa, toto nie sú tí, ktorí vytvárajú predpoklady na to, aby sa pôsobilo na Slovensku nejakými formami kybernetických útokov v nejakej krátkej budúcnosti, keď sa ten štát rozhodne? Zoberte si, akým spôsobom teraz vyšli. Boli to od slovenských novinárov investigatívnych, od britského investigatívneho novinára, pôsobenie britskej ambasády svojím spôsobom a britských štátnych orgánov smerom na Slovensku pred voľbami, akým spôsobom sa ovplyvňuje. A teraz ja sa pýtam, že my sa bavíme tu o niektorých postavičkách toho opozičného Spektra. parlamentného spektra, keď si poviem, ktorí sa dneska nachádzajú niekde. Ja sa pýtam, že keď sa pozeráme na tie všetky zhromaždenia, tí ľudia, ktorí vystupovali na tých tribúnach, nech povedia, koľko peniazí dostali od koho. Nech organizátori povedia, kto im to zaplatil všetko, odkiaľ čerpali finančné prostriedky. Tí Briti to priznali, že áno, sme dávali, lebo sme chceli získať mladých. Ale to je ten útok na to podvedomie. Chceli sme získať mladých, aby išli voliť. No prečo by nešli mladí voliť? Ja sa pýtam. Na to ste vy museli platiť niektorých ľudí zo Slovenska, z kultúrnej scény, hercov napríklad a tak ďalej, k tomu, aby ste urobili toto, čo ste urobili. A sme znova pri tom a ideme spätne, keď sa bavíme napríklad o protestov za slušné Slovensko. Pýtam sa teraz študenti, ktorí pripravia takýto protest, ľudia majú právo na protest, to chcem podotknúť. Súhlasím s tým, nemám s tým žiadny problém. Len postaviť tribúnu, nestojí 5 korún, má tam ozvučenie, to viete aj sám profesionálne, že nestojíte tiež 5 korún a tak ďalej a tak ďalej. A zobrať si tam pár hostí, tiež tam neprídu niektorí zadarmo a niektorí z oduševnenia, ale niektorí očakávajú, že za to, že idú hrať nejakú rolu. A za tú rolu chcú nejaké finančné prostriedky. To sa na to celý život zvyknúť, lebo takto vystupujú v tom spoločenskom priestore. Čiže tu sa odkrýva veľmi nebezpečná pozícia toho vplyvu tých našich tzv. Partnerov, ja ich volám, lebo viete, veriť môžete niekedy ani sám sebe. Keď máte kritické myslenie, sám pred zrkadlom sa musíte zamyslieť, či ste urobili dobrý krok a musíte si ho zanalizovať vnútorne, že áno, bolo to dobre, nebolo to dobre, nemohol som to spraviť nejako ináč. A to je tá otázka toho kritického myslenia v tomto smere aj z hľadiska, ktorá pôsobí personálne dovnútra, do vášho vlastného vnútra. A my keď to nebudeme mať, no tak samozrejme, tak môžem povedať otvorene, že to Slovensko stratíme. A do budúcnosti. My nemôžeme hazardovať so Slovenskom ako štátom. My tam musíme mať jasné a zreteľné pravidlá. To, či urobila táto politická garnitúra, ktorá dneska pri moci chyby, je na zvážení, samozrejme, ale určite áno, lebo my nemôžeme o tom iba hovoriť. To, že zavoláme, ak spravil sa krok, zavolali veľvyslanca Veľkej Británie a dostal nejaké otázky, nejakú nótu, na ktorú chceme mi odpovedať, síce fajn, ale tá podstatná záležitosť, ktorá sa znela samozrejme, ale nikto sa k nej nevrátil, musíme povedať, že sme toho britského veľvyslanca zavolali tesne pred jeho ukončením jeho mandátu na Slovensku. My sme mohli dovolať dávno skôr. A myslím si, že máme dostatočné bezpečnostné zložky na Slovensku, dostatočne silné, dostatočne profesionálne pripravené na to, aby toto, čo investigatívny novinár z Veľkej Británie vyniesol na povrch, aby oni vedeli a dávali včas informácie hlavným predstaviteľom politickým na Slovensku. To znamená, že toto treba postihnúť, že či tí v čase, ktorí vládli, tieto informácie mali, že či ten proces takto prebiehal, alebo nie. Lebo tu sa treba už baviť úplne otvorene, lebo tu ide o Slovensko, suverenitu Slovenskej republiky. A zasahovať, a to je jedno, či nám zasahujú do toho Rusi, či nám do toho zasahujú Briti, ale my musíme mať sú vlastnú zodpovednosť, národnú zodpovednosť za to, že národným záujmom je zachovanie Slovenskej republiky. Suverénnej Slovenskej republiky. Jasne. Čiže bavíme sa tu o rôznych vplyvoch typu ovplyvňovanie verejnej mienky, zasahovanie do volieb, keď to poviem takto. A spomínali ste to, že najlepším alebo tým najefektívnejším spôsobom je určitá miera kritického myslenia. Čo by ste si vy osobne prijal z vášho odborného hľadiska, profesného hľadiska, aby ľudia pochopili, ako sa brániť voči tomuto útoku na podvedomie? Útok na podvedomie, tí ľudia si neuvedomia, že niekto útočí na ich podvedomie, ale samozrejme, že každú tú informáciu treba vnímať aj z toho pohľadu, že čo mi prináša, a že či to nie je nejaký halo efekt, alebo vytvorenie len proste nejakého proste dať informáciu len kvôli tomu, aby trvala 24 hodín a vyvolala ten efekt, ktorý ja chcem dosiahnuť, a na druhý deň alebo za 2-3 dní sa ukáže, že tá informácia je zlá.
Že to nie je dobré. Zoberme si covidové obdobie, čo nám prinieslo. Koľko bolo tzv. Dezinformátorov, koľko ľudí bolo nazvaných, čo dezinformátori. A to len preto, lebo ten spoločenský priestor vám neumožnil niektoré informácie nejakým spôsobom prehodnotiť, nejakým spôsobom si porovnať s niečím iným alebo s tou jednou informáciou, ktorú ste dostali z nejakého zdroja. A dneska po covidovom období sa ukázalo, že možno 70, možno 80% tých tzv. Dezinformácií bola reálna. Boli reálne a boli pravdivé. Čiže v tomto smere je štát dlžný svojim občanom vytvorenie priestoru na to, aby si tie informácie nemohli porovnávať. Nemôžete pozerať, viete, kedy si bol taký dobrý vtip, keď bol sovietský zväz, že a poviem to, že boli 2 programy zavedené v sovietskom zväze, na tom druhom bolo povedané, prečo pozeráte ten druhý program, však je len prvý dôležitý. Čiže my sa musíme tohto zbaviť. My musíme ten priestor široký tým ľuďom dať a nie len a musíme vytvoriť aj priestor, také by som povedal, nie metodické usmernenie, ale aj vysvetľovania tých záležitostí a nie hodiť do priestoru informáciu, o ktorej ani ten redaktor, ktorý hodí do priestoru, si už nič iné ďalej nemyslí, lebo to nevie svojím spôsobom ani vyhodnotiť. Proste dostali informáciu, zobral nejaké tlačové agentúry, zaradili ju do vysielania aj s tým tímom, ktorý na tom pracuje a pustí sa to do éteru a ukáže sa za 2, za 3, za 4 dní, že to bol fake. Alebo sa ukáže, že tá informácia nebola taká, ako bola zverejnená. Čiže myslím si, že tu tá profesionalita bude tá profesionalita je veľmi dôležitá v tomto priestore poskytovania tých informácií. A ten človek, ktorý samozrejme do kritické myslenie, veľmi sa s tým oháňa súčasná opozícia, že ministerstvo školstva alebo v našich školách neexistuje kritické myslenie. Ja by som to netvrdil. Tá nová generácia sa dokáže veľmi silno zamýšľať nad niektorými záležitostiami a vytvárať si svoj obraz o nich a svoj názor. Len je otázka, do akej miery je ten priestor v tých školách, tí učitelia a ten pedagogický zbor vôbec pripravený na to s nimi komunikovať v súvislosti práve s tým ich kritickým pohľadom na niektoré situácie, či vôbec pripustia tú debatu. Lebo u nás ten systém ešte je na takej úrovni, a myslím si laik v tomto smere, aby som to úplne na 100% potvrdil, nevytvorený taký ten proces na tom, že ten učiteľ bude s vami sa rozprávať a ten žiak mu bude hovoriť niektoré záležitosti, ktoré budú v rozpore s tým, čo ten učiteľ tvrdí a on ho to nechá, aby v podstate tú debatu ten učiteľ zastaví. V nejakom procese a povie, že nie, stop, je to takýmto spôsobom. Čiže vytvárame barikády. Vytvárame barikády k tomu, aby ten respondent, ten žiak, v tomto prípade študent si myslel absolútne niečo iné, potlačame to kritické myslenie jeho a ten jeho vlastný názor na situáciu, ktorá vzniká. Lebo pýtať sa je dneska veľmi dôležité. A keď vytvoríme priestor na to, že ľudia sa môžu pýtať, vytvoríme veľký silný priestor k tomu, aby sme proste predchádzali týmto fejkovým záležitostiam. Ja by som ukončil tento blok celkom peknou štatistikou. Až 70% občanov na Slovensku nedôveruje médiám, čo zvyšuje zraniteľnosť voči dezinformáciám. Tam niekde by možno bola odpoveď na toto, čo ste práve spomínali. Súhlasím s vami, ale je to dobrý príklad povedaný, určite ani. Tak a poďme k poslednej téme a to je, ako vy vnímate, respektíve či si myslíte, že vníma verejnosť reálne hrozby alebo podlieha ilúziám mieru navždy. A v tejto súvislosti vám uvediem jednu štatistiku. Len 11% domácností má základnú krízovú pripravenosť voda, rádio, jedlo, komunikácia. Viete, v každom prípade ja hovorím, že je to znova systémová záležitosť, za ktorú zodpovedá štát a jednotlivé inštitúcie. Kedysi, a nechcem generačne sa vyhraňovať v každom prípade, tá príprava obyvateľstva na možné scenáre krízového charakteru, lebo áno, bol západ, bol východ, bola železná opona, bola od školského veku, od tej 2., 3. triedy, že sa pripravovali, že musíš vedieť používať masku, musíš si takéto veci pripraviť, nejaké jedlo. V prípade, že by sa niečo stalo, musíš proste pripravený na niečo, čo sa stane. Vyvolala sa ilúzia, že sa môže niečo stať. Samozrejme, vyplývalo to z objektívnej bezpečnostnej situácie, ale dneska po páde železnej opony, otvorení hraníc, Schengen, ktorý je výdobytkom týchto revolúcií, ktoré prebehli v jednotlivých štátoch, tá generácia sa dostala do situácie, že sa nič nemôže stať. Však žijeme v miere, všetko je fajn, všetko je povolené. Len mier nie je nikdy zadarmo. Mier nie je nikdy zadarmo, k tomu musíte strašne veľa urobiť a nesmiete mať krvavé oči. A keď si zoberiete našich politikov, jednotlivé vyjadrenia opozícia a tak ďalej, to sú slova o mieri, ktoré nie sú naplnené reálnymi krokmi. Viete, mier nikdy nebude večne. To treba s tým počítať. A treba sa pripraviť na to, že môže nastať nejaký vojnový konflikt a skúsenosti z blízko našich hraníc nám ukazujú, že môže nastať kedykoľvek.
A keď nebudeme na to my reálne pripravení scenárov, nebude na to pripravené obyvateľstvo, nebude na to vytvorený systém civilnej obrany, ktorý bude fungovať, nebudú na to vytvorené centra krízového manažmentu, ktoré budú riadiť niektoré takéto procesy, nebudú prebiehať nejaké cvičenia s občanmi. Cvičenia v zmysle tom, že dobre, tak poďme, lebo máme veľa dedín alebo na vidieku a tak ďalej, a poďme to aspoň metodicky tým ľuďom hovoriť, že správame nejaké tie prednášky, nejaké lekcie, rozprávajme s tými ľuďmi, že vráťme sa do toho obdobia, že čo je potrebné v prípade, že by sa niečo stalo. Z tých vecí, čo ste hovorili, že samozrejme, že je potrebné sa pripraviť na takéto záležitosti, že mať nejaké veci pri sebe, v prípade, že... A ja viem, o čom rozprávam ako vojak, lebo jednoducho, viete, ten vojenský drill na začiatku vás pripraví na to, že viete, že musíte byť pripravení tak, že to svetlo nemusí svietiť. Že nemôžete zapaliť sviečku, aby ste neboli videní a tak ďalej, ale musíte mať veci niekde tak urobené, že si ich zoberiete a idete. Hovorím o vojenskom drille. Ja hovorím, že každý občan na Slovensku bude takým spôsobom fungovať. Ale tie základy by mali byť. A myslím si, že tam je štát dlžný svojim občanom aj takú, by som povedal, také metodické vedenie, ktoré musí nejakým spôsobom urobiť. Máme na to štruktúry. Systém civilnej ochrany funguje, takže otázka je toho, do akej miery je efektívny z pohľadu pôsobenia v jednotlivých na občanov Slovenskej republiky v jednotlivých oblastiach. Samozrejme v tomto smere. Centra krízového manažmentu takisto. Len to, viete, nemôžeme dať silný názov, lebo niekto od nás chce, aby sme mali krízový manažment. A nemôžeme spraviť, že máme krízový manažment a zamestnaných 5 ľudí, zaoberajú sa nejakými papiermi a realita tých dopadov je zlá. Centrum alebo civilná ochrana, podobne. Že spravíme nejakú stratégiu, spravíme nejaké papiere, toto urobíme, tam máme nejaké stany v prípade, že to to sa jednoducho musí aj ohmatať, tým sa musí aj reálne prejsť a musí sa to aj svojím spôsobom vyskúšať, lebo nebudete to z toho skladu vyťahovať. To máte tak, a musím sa k tomu vrátiť, ak sa robila reklama teraz na vytváranie tzv. Aktívnych záloh, kde sme tam mali našich aktívnych politikov, ktorí sú aktívne v politike. Oni sú vystrojovaní pri nejakej, doberte si mobilizáciu, keď spomeniem. A jasné, že to bolo veľké politické PR, keď si ten nemenovaný politik skúsi čiapku, jemu mala, a potom mu podajú druhú, to v živote tak nebude fungovať. Ten proces je taký rýchly a taký veľký, že tam máte 12, 14, 16 stanovisk podľa toho, akým spôsobom tá mobilizácia bude prebiehať, alebo ten príchod tých tzv. Záloh v prípade ohrozenia Slovenskej republiky, že tam nikto nebude mu skúšať, či mu je čiapka dobrá alebo nie je dobrá. To proste jednoducho, viem, o čom rozprávam, mal som to šťastie, že som to zažil hneď po škole a dá sa povedať, že veľmi veľkú mobilizáciu v tom čase a neveril som svojim vlastným očiam, akým spôsobom to funguje. Takže mi to bolo trošku smiešné. Že neklamme ľudí, že takto vy prídete do nejakého vystrojovacieho centra, niekto vám dá košelu, aby vám, viete, aby ste sa cítili, vyskúšate, pozrite sa 6 razy do zrkadla a všetko je fajn. No tak to nefunguje. Dostanete niečo v balíku, odchádzate a dostávate ďalšie veci a ste zaradení niekde inde. Vybavené a pokračuje sa proste ten proces. Má svoje časové normy, má svoj priestor a má tie svoje systémové kroky. Čiže neklamme sa ani týmto spôsobom. Dobre. Poslednú otázku, teda podľa vás vníma verejnosť reálne hrozby? Ja si myslím, že čoraz častejšie to začína vnímať. A je to dané aj tou situáciou, ktorú vidíme okolo seba. Je to dané aj tým, že aj čím prešli ozbrojené sily Slovenskej republiky predchádzajúceho politického vedenia a ich oslabenie je reálne a viditeľné a ľudia si to uvedomujú. To, že sa robí nejaké modernizačné projekty, že sa niečo kúpuje, je všetko fajn. To musíme podotknúť a hovoriť, že áno, že to bol by som sám proti sebe, keby som povedal, že s tým nesúhlasím, to je jedna vec. Ale na druhej strane treba konkrétne povedať, že keď my máme niečo dostať roku 2034 a dneska máme rok 2025, tak sa pýtam, že ktorá generácia bude na tom cvičiť a či to nebude v tom čase zastaralé pre ozbrojené sily Slovenskej republiky. Čiže v tomto smere musíme byť tiež racionálni, musíme byť efektívni a musíme byť pripravení na to, čo potrebujeme v danom momente v prípade ohrozenia Slovenskej republiky. Čiže áno, tá verejnosť si to uvedomuje aj cez tieto prízmy, o ktorých hovorím. A keď ešte vidí, že v podstate niektoré záležitosti neboli doriešené z pohľadu tých dopadu oslabenia bezpečnosti Slovenskej republiky, tak samozrejme to uvedomenie tej hrozby, to vnútorné precítenie o tú vlastnú rodinu, čo ja viem, o deti, vnúkov a tak ďalej, je samozrejme veľmi silné. Ďakujem veľmi pekne, pán generál, za vaše názory, myšlienky a vyčerpávajúce odpovede.
Vám, vážení diváci, ďakujem za pozornosť a sledujte nás aj naďalej v ďalších reláciách Svet pod lupou. Pekný deň ešte. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie ešte raz. Vážim si to. Ďakujem veľmi pekne.